Čo to vlastne je, ako to funguje? VAMR 1 je 6-cestný elektromechanický zabezpečovací systém. 6-cestný znamená toľko, že 6 vecí dokážeme blokovať v aute pod mechanickou kombináciou. Dostanem len jeden kus, čo keď ju stratím? Zákazník dostáva 2 originály. Keď jednu stratí, prekodovávame komplet celé zariadenie na nové dve čierne skrinky, kde už tie staré dve už nebudú fungovať. Koľko trvá montáž? Montáž trvá 3 až 4 hodiny. Je nutné prísť k vám do firmy? Nie, vieme to namontovať aj u zákazníka doma. Máte nejaké obmedzenia v zmysle značky? Nie, nepoznáme žiadne obmedzenia. Vieme namontovať zhruba 3000 modelov od jednoduchých aut, ako je Škoda Fabia, až po zložité auta, ako je Lamborghini, Ferrari, Mercedes, BMW. Aké sú technické parametre? Pre zákazníka je veľmi dôležité odber z batérie, to znamená, že keď týždeň, 2 bude dovolenkovať, z batérie mu nevytiahne 1 mA. VAM odťah sa viaže už na VAM R1, ktorý v aute musí byť. Samozrejme, VAM odťah je ovládaný VAM R1, ktorý namontujeme ako prvý zabezpečovací systém. Nemá súvis s centrálnym zamykaním, s originálnym kľúčom. Tieto veci absolútne obchádzame. Čo je jej úloha? Jej úloha je pri neoprávnenom zásahu cudzou osobou spúšťať dvojklaxón plus ďalkové svetlo. Vy reálne niečo do auta musíte domontovať, aby ten VAM odťah fungoval? Určite áno. VAM odťah je samostatný systém, ktorý aj my vyrábame, aj my ho montujeme. Musí sa domontovať do auta, ale podmienka je R1. Predĺží sa nejako zásadne tá montážna doba? Určite áno. Montážna doba pri týchto dvoch systémoch ide až do 4 až 6 hodín. Čo je VAM akustik? VAM akustik je zvýšená verzia VAM odťahu, kde pri namontovaní VAM akustiku je navyše funkcia ochrany kabíny, ochrany batožiny. Akým spôsobom chráni vozidlo VAM akustik? Signalizácie optickej a zvukovej. 50 sekúnd dvojklaxón plus ďalkové svetlo je v aktivácii. Prečo by som mal chcieť VAM akustik, pokiaľ v mojom vozidle už používam klasický systém? Každý jeden alarm, či už fabrický, domontovávaný alebo akýkoľvek iný, je takisto naviazaný na centrálne zamykanie, na CAN bus systém. Ktokoľvek, kto ovláda tieto frekvencie, kto má originálny kľúč, vie cez frekvenciu deaktivovať alarmy. Ktokoľvek vám otvorí centrálne zamykanie, ešte stále nie je deaktivovaný VAM akustik.